Konečne je tu možnosť vlastniť v Brezne byt v novom, modernom a inovatívnom projekte s vlastným parkovacím miestom. Tento luxusný byt je situovaný v pokojnej lokalite, no zároveň v blízkosti všetkých dôležitých služieb, obchodov, kultúrnych zariadení a nemocnice. Pri návrhu bytu bol kladený dôraz na výber kvalitných materiálov a štýlový dizajn. Byt je vybavený bezpečnostnými dverami, ktoré vám poskytnú pokojné bývanie. Interiér je zaradený v modernom a elegantnom štýle s dômyselnými detailami, ktoré dodávajú bytu osobitý charakter a šarm. Je ideálnym domovom pre jednotlivcov, páry alebo mladé rodiny, ktoré hľadajú kombináciu komfortu, štýlu a výhod rentability. Vďaka rastúcemu záujmu nehnuteľnosti v tejto oblasti môžete očakávať stabilný rast hodnoty vašej investície. K dispozícii je rekuperačná jednotka, ktorá vám pomôže s odvetrávaním. Bytu prislúcha aj pivničná kopka a balkón, pričom celková výmera je 54 m2. Otvorená kuchyňa spojená s obývačkou vytvára priestranný a svetlý interiér, ideálny na rodinné stretnutia či večery s priateľmi. Ďalšou výhodou nehnuteľnosti je, že sa nachádza na prízemí a tak nemusíte riešiť výťah a schody. Predstavte si ten okamih, výnimočný pocit, keď sa stávate majiteľom tohto nového miesta. Vytvoríte si tu svoj vlastný príbeh.